ktorá chce mať oči ako Nicole Scherzinger, môže sa inšpirovať vizážistkou Katkou. Tá ich vie urobiť. Make-up na Nicole budeme používať úplne krásny denný svieži make-up, ale s dymovými očami. Čo si myslím, že sa páči každej mladej slečne dneska, takže poďme na to. Úplne základ pri dymovom líčení je perfektná plaťovka. To znamená, že naša Niki má dosť malú pleť, čiže použijeme aj tmavší make-up, ale zásadne vždy radšej vyberať svetlejší, ak si nevieme zhodný odtieň s našou pleťou vybrať parfumery alebo drogerii. Takže radšej svetlejší ako tmavší. Ono sa nám to postupne prispôsobí pleti. Mm-hmm. A zase komplet na celú plochu tváre, pár tej pod očami vynechať, na pár tej pod očami ide náš úžasný zjasňovač. Je inak úplne jedno, či si to nanášate štetcov, húbkou alebo prstami, ale dôležité je to vlastne v klepka. To je čistá ceruzka, ktorú takto rozmažeš. To je čistá ceruzka, ktorú takto rozmažem a na to ešte budeme dávať vlastne tiene. Samozrejme striedať pri tom prsty a nerobiť všetko jedným, troma, aby si si mohla regulovať tú intenzitu. A jak ich zmandlovať tiež? No, vlastne tým, že nám tú čiernu ceruzku do vnútornej sliznice hore. Tých opticky vlastne zúžime, hej? Dievčatá, ktoré chcete mať veľké oči, nedávajte si vnútornú ceruzku do sliznice, pre Boha. Boha, to zle znie. Boha, budete čudne vyzerať. Pokiaľ máte malé oči, ani náhodou, čo rozkôr do vnútornej slinice nepatrí, tam potom skôr biela na zväčšenie optické. No, takže nebudeme dávať vôbec farbu na lice, ale len taký hnedý bronzer. Pretože tu sú dominantov tie oči, akože to chceme aj, ak to bolo dosť silné pri jednom svetle, tak už len to úplne zvýrazníme a ideme na more. Respektíve niekam môžeme stáť. Naličiť domov. A máme tu nádherný výsledok podarenú Nicole Scherzinger. Hello.